Dámy a páni, hostitel večera Peter Stašák. Ďakujem pekne. Barbarka, ahoj. Ahoj, Peter. Tak čo, aký bol let z Ameriky? Bol dobrý, veľmi, lebo som sa veľmi tešila na svojich blízkych a na to, že budem vystupovať v tvojom programe televíznom Kaviarni Slavia. Tak ja sa veľmi teším, že si prišla, tak ideme na to. Ďakujem pekne. Narodila sa v Košiciach. Od malička sa venovala spevu a od 6 rokov sa učila hrať na klavír, pričom spontánne začala skladať prvé skladbičky. V jeseni 1997 vydala prvý sólový album. Hlas plný citu a vrúcnosti jej priniesol rad ocenení. A nakoniec to bol Zlatý Slávik 1998. V súčasnosti žije v Spojených štátoch amerických. Nechápe, prečo sa ľudia dorozumievajú rečou, keď máme hudbu. Dámy a páni, Zlatá Slávica, Barbara Hascáková. Som zvláštnu podobu máva, keď ho chceš vychutnať do síta. Ten, čo sa vždy len schováva, prichádza a teraz už na nič sa nepýta. Na teba hľadí. Viem, láska má veľa podôb, nechce sa ukázať zranená. Môj sen však znamenal mnoho, smútok a nádej si chodili bez mena. Zdal sa mi, že sa svet zbláznil. Stál tam on a možno chcel byť mojím snom. Stál s nesmelým pohľadom a možno hviezdy padali, keď moje oči plakali. Možno mama veľmi rád, len mi to nechcel dokázať. Bál sa mi svoje srdce dať, chcel ho pred svetom ukryť. Láska má veľa podôb, nechce sa ukázať zranená. Môj sen však znamenal mnoho, smútok a nádej si chodili bez mena. Zdalo sa mi, že sa svet zbláznil. Stál tam on a možno chcel byť mojím snom. Stál s nesmelým pohľadom a možno hviezdy padali, keď moje oči plakali. Možno mama veľmi rád, len mi to nechcel dokázať. Bál sa mi svoje srdce dať. Ďakujem pekne. Som veľmi rada, že som medzi vami dnes večer.
Hascakova. A Barbara Hascakova. Tam, kde tieseň vláde, býva správna nálada. Tak príkeď budeš na mne a zdá sa ani nezbadáš, yeah. Že ten fenále okolo nás nedá sa zjesť, a keď ťa bude trápiť opäť bláznivý stres, vráť sa.